Svetluška ohniváčik a výprava k mesačnému prameňu. V hlbokom údolí, zovretom medzi 3 starými horami, sa rozprestierala tá najčarovnejšia lúka, akú si len viete predstaviť. Nehovorilo sa jej inak ako údolie tisícich svetiel. A to z dobrého dôvodu. Hneď ako sa slnko skotúľalo za obzor a noc rozprestrela svoj zamatový plášť, celé údolie sa rozžiarilo tisíckami a tisíckami tancujúcich svetielok. Boli to svetojánske mušky, ktoré tu žili od nepamäti. Ich svetlo však nebolo obyčajné. Všetky svetlušky v údomí boli napojené na jeho srdce. Obrovský kryšťál, ukrytý v jaskyni pod prastarým dubom. Tento kryšťál, nazývaný srdce údovia, pulzoval jemným, teplým svetlom a dodával silu každej jednej svetluške. Medzi nimi žil aj mladý svetojánsky chlapček menom Ohniváčik. Bol odvážny, trochu netrpezlivý a jeho svetielko žiarilo tým najjasnejším, ohnivo-zlatým plameňom. Miloval dobrodružstvo a sníval o tom, že jedného dňa poletí až na vrchol najvyššej hory, Sovieho štítu, a dotkne sa hviezd. Posledné týždne však v údolí bolo cítiť nepokoj. Svetla svetojánskych mušiek začali slabnúť. Ich kedysi jasná žiara bola teraz matná a unavená. Dokonca aj ohniváčikovo ohnivé svetlo bolo len o niečo väčšie ako malá iskrička. Srdce údolia v jaskyni strácalo svoju silu. Jeho puls bol čoraz slabší a jeho svetlo pohasínalo. Staršinovia sa radili vo dne noci, no nikto nevedel, čo robiť, až sa napokon ozvala najstaršia svetluška v údolí, starenka Elara, ktorej telo už takmer nesvietilo, no jej pamäť bola jasná ako poludňajšie slnko. Existuje legenda, zašepkala slabým hlasom. Hovorí o mesačnom prameni, ktorý vyviera na samom vrcholi Sovieho štítu. Jeho voda nie je obyčajná voda. Je to čisté, tekuté mesačné svetlo. Jedna kvapka z tohto prameňa dokáže srdcu údolia vrátiť jeho stratenú silu. Všetci stíchli. Soví štít bol ďaleko a cesta k nemu bola plná nástrah. Viedla cez hučiacu rieku, cez strašidelný les a po strmých skalách, kde hniezdil nevrlý vír. Nikto sa tam neodvážil už stovky rokov. Ja pôjdem, zvolal ohniváčik a jeho malá iskrička sa odhodlaním rozhorela o čosi jasnejšie. Nenechám naše svetlá zhasnúť. Staršinovia váhali, no inú možnosť nemali. A tak sa začalo najväčšie dobrodružstvo v dejinách údolia tisícich svetiel. Ohniváčik vedel, že sám to nedokáže. Potreboval pomocníkov. Jeho prvou zastávkou bol starý, machom obrastený peň, kde býval jeho najlepší kamarát, pavúk striebrovlákno. Nebol to obyčajný pavúk. Jeho pavučiny boli pevné ako oceľové laná a lieskli sa na slnku ako rízde striebro. Striebrovlákno, potrebujem tvoju pomoc, povedal ohniváčik. Vydávam sa na cestu k mesačnému prameňu. Striebrovlákno práve tkal zložitú sieť a na chvíľu prestal. Jeho 8 očí si zmerilo malého, no odhodlaného kamaráta. Cesta cez strašidelný les? Popri hučiacej rieke? To je šialenstvo. Ale, uškrnul sa, je to presne to dobrodružstvo, na ktoré čakám. Rátaj so mnou. 2 odvážnikov potrebovali ešte niekoho, kto pozná cestu. A nikto nepoznal lesné chodníky a tajomstvá lepšie ako starý, múdry slimák Mudroš, ktorý celý svoj život pomaly, ale isto mapoval každý kút údolia. Našli ho, ako si pochutnáva na šťastnom liste skoro celu. Pán Mudroš, začal ohniváčik s úctou, potrebujeme sprievodcu, len vy poznáte cestu na Sový štít. Mudroš pomaly dojedol list a zamyslene si pohľadil tikadlá. Natiahol svoje slovo. Sový štít, tam sa chystám asi tak o 5 rokov.
Cesta je dlhá a ja sa neponáhľam, ale ak ide o záchranu našich svietel, zmením svoje plány. A s dôstojnou pomalosťou sa pridal k výprave. A tak sa malá nesúrodá trojica vydala na cestu. Ohniváčik letel vpredu, jeho malá iskrička prerážala tmu. Striebrovlákno šikovne liezol po stromoch a skalách a Múdroš sa pomaly, ale isto posúval po zemi, pričom si všímal každý detail. Prvou prekážkou bola hučiaca rieka. Pre malé stvorenia to nebola len rieka. Bol to divoký, spenený živel, jeho prúd by ich okamžite oniesol. Tadiaľ to neprejdeme, povedal Múdroš a zatiahol tikadlá. Ale musíme, zvolal ohniváčik. Striebrovlákno sa len usmial. Vyliezol na vysoký strom na brehu, prichytil si začiatok svojho vlákna a s neuveriteľnou presnosťou ho vystrelil až na strom na druhom brehu. Potom liezol tam a späť, znova a znova, atkal, až kým sa ponad burácujúcu vodu neklenul nádherný strieborný most, pevný a pružný zároveň. Páni, prosím, povedal hrdo. Most je otvorený. Ohniváčik s odmerou prelietol na druhú stranu a Múdroš, hoci to trvalo takmer hodinu, bezpečne prešiel po pevnom pavučinovom lane. Prvú prekážku zdolali. Pred nimi sa teraz týčil strašidelný les. Bol tmavý a tichý, no to ticho bolo desivejšie ako krik. Stromy boli pokrútené do strášnych tvarov a medzi kmeňmi sa plazila hmala. Po chvíli si uvedomili, že sa točia v kruhu. Sme stratení, zašepkal striebrovlákno a nervóžne si poklepoval nožkami. Ticho, prikázal Múdroš. Vystrčil svoje tikadlá a pomaly sa otočil. Les sa s nami hrá, snaží sa nás zmiesť zvukami a tieňmi, ale prírobu neoklame. Opatrne sa doplázil k stromu. Pozrite, moh. Vždy rastie na severnej strone. Keď pôjdeme stále tak, aby sme mali moh po svojej ľavej ruke, pôjdeme na východ, smerom k hore. A tak ich múdry slimák, ktorého pomalosť bola teraz výhodou, viedol cez zákerný les. Krok za krokom, list za listom, až kým nevyšli na druhej strane priamo na úpetí sových skal. Výstup bol náročný, skaly boli strmé a ošlehané vetrom. Striebrovlákno opäť preukázal svoju neoceniteľnosť, keď vytváral záchranné laná a istil Múdroša na nebezpečných úsekoch. Ohniváčik letel dopredu a hľadal najlepšiu cestu. Jeho svetlo bolo už veľmi slabé, no jeho odhodlanie horelo stále silnejšie. Keď boli skoro na vrcholi, cestu im zastavil obrovský tieň. Z tmy sa vynorili dve obrovské, žlté oči. Patrili starému, nevrlému vírovi menom Húkal, strážcovi vrcholu. Kto sa opováži rušiť môj spánok? Zahúkal tak mocne, až sa malé kamienky zosypali zo skaly. My ideme k mesačnému prameňu, vykoktal ohniváčik odvážne. Potrebujeme zachrániť naše údolie. Mesačný prameň? Zasmial sa vír. Ten strážim ja a nikoho k nemu nepustím. Zmiznite, kým si z vás neurobím nočnú desiatu. Bojovať s ním nemali šancu. Boli proti nemu ako 3 zrnka prachu. Keď sa zdalo, že je všetko stratené, ohniváčik dostal nápad. Počkajte, zvolal. Nechceme bojovať. Chceme vám niečo ukázať. Vír prekvapene zdvihol obočie. Ohniváčik nazbieral všetku svoju silu a poslednú energiu svojho svetla. Vylietol do obzduchu a začal kresliť. Svojím svetlom maľoval na tmavú oblohu obrazce. Najskôr nakreslil malú tučnú myšku, potom nočného motýla s veľkými krídlami. Boli to obrazy zo svetla, ktoré sa myhali v tme a vyzerali ako nové súhzdia. Húkal so takýhaným vzdychom sledoval to predstavenie. Ešte nikdy nič takého nevidel. Bol to ten najkrajší dar, aký kedy dostal. Jeho nevrvá tvár sa zmekla. To je pre mňa?
spýtal sa tichšie. Áno, povedal ohniváčik, ktorý už nevládol lietať. Nikdy mi nikto nič nedaroval, zahúkal vír a jeho veľkých očiach sa zaleskla slza. Cesta je voľná, ale ponáhľajte sa. Prameň má najväčšiu silu presne o polnoci. Troja priatelia sa mu poďakovali a ponáhľali sa ďalej. Za zákrutkou ho konečne uvideli. V malej skalnej priehlbni sa trplievala kryšťalovo čistá voda, ktorá nesvietila vlastným svetlom, ale odrážala mesiac tak dokonale, ako by bola jeho tekutým dvojckom. Ohniváčik vzal malú prázdnu ulitu, ktorú Múdrož niesol celú cestu na chrbte a opatrne do nej nabral jednu žiarivú kvapku. Keď dorazili na okraj údolia, naskytol sa im smutný pohľad. Tma bola takmer úplná. Vo vzduchu sa vznášalo len pár posledných slabých iskričiek. Dobehli do jaskyne práve vo chvíli, keď srdce údolia posledný krát slabo zablikalo a takmer zhaslo. Ohniváčik bez váhania vylial vzácnu kvapku z mesačného prameňa priamo na kryštál. Na okamih sa nestalo nič. A potom to prišlo. Z kryštálu vyšľahol oslepujúci lúč bieleho svetla, ktorý sa rozlial po celej jaskyni. Hneď za ním nasledovala vlna farieb, smaragdová, rubínová, zafírová a zlatá. Táto vlna energie sa prehnala celým údolím. A všade, kde prešla, sa svetlá svetojanských mušiek opäť rozhoreli. Ale neboli ako predtým, boli ešte jasnejšie, silnejšie a hrali všetkými farbami dúhy. Údolie tisícich svetiel sa premenilo na údolie miliónov farieb. Ohniváčik, striebrovlákno a Múdrož sa stáli a s úžasom sledovali tú nádheru. Boli unavení, ale nesmierne šťastní. Ohniváčika oslavovali ako hrdinu, no on vždy povedal: nebol by som tu dokázal bez svojich priateľov. Odvaha je dôležitá, ale priateľstvo a múdrosť sú to, čo nám svieti na cestu v tej najväčšej tme. A tak sa v údolí ešte dlhé roky rozprával príbeh o malom, odvážnom ohniváčikovi a jeho dvoch kamarátoch, ktorí sa vydali na dobrodružnú výpravu a vrátili svetlo a farby do svojho domova. A ty už teraz tiež zavri oči a snívaj o svojom vlastnom veľkom dobrodružstve. Dobrú noc!